Vo veži farského kostola svätého Michala Archaniela v našej farnosti sa nachádza celkovo 5 zvonov. Majstri, ktorí opravovali pohon zvonov práve dnes, konštatovali, že väčšina kostolov má zvony 3. Len na katedrálach je zvonov viac. Teda je to taká perlička na úvod. Máme toľko zvonov, ako býva vo väčšine katedrál. Tieto naše zvony majú os výkyvu, teda zvonia v smere sever a juh. Takýmto smerom sa vychyľujú a na tieto dva smery vyháňajú, alebo teda produkujú svoj zvonivý tón.